pravdepodobne klikli ste na toto video preto, aby ste vedeli, jak pokračujem v dabingu. Takže tak. Kto by nevedel, pred pár týždňami som vydal video, ako som sa dostal do dabingu a kto by ho nevidel, tak má ho hore v karte. Neviem, či vám niečo hovorí seriál Helva Boss, tam sme sa dostali ako hlavné postavy v podstate. No Mixo je úplne hlavná postava a ja som akože jeho taký... Mixo, jak to mám nazvať? Jak to mám nazvať, čo som ja? Jaj, no, môže byť. Tak a ja som vlastne nadržaná sova, hej? Tu vám ukážem nejakú ukážku, že čo sme vlastne dabovali. Áno, si tu, aby si sa ma zmocnil, že? Teba? Prečo inak by sa vkrádal do mojich izieb? Mohol si požiadať o návštevu, o tom vieš, už to bola doba, ale ja mám veľmi dobrú pamäť. Áno. Jo, a neskončili sme len pri takýchto scénach, ale robili sme aj takéto scény. Čo mi to robíš? A čo chceš po mne, aby som ti robil? Môj Bože! Ty si taký divoký, Blico. Čo to robíme? Z okolností, keď sme dokončili tento dubbing a dostali sme role, tak vyšla aj nová časť Helva Boss, v ktorej tieto naše dve postavy mali vlastnú song vedúca. Odteraz budem volať Pavla, hej, aby som nemusel hovoriť stále vedúca. Dostal skvelý nápad, že by sa táto songa mohla naspievať. Myslím ako do slovenčiny, kto by nepochopil. No, len jej nápad nebol úplne dokonalý, pretože texty nedorobila. No let's go, Pavla konečne poslala texty. The fuck? Oni sú prázdne, nič tu není. Museli sme to dorobiť my. Do prdele, čo sa rímuje, keď ho uvidím, do prdele. Mixo, musíš niečo naliať, ty kokos. Daj niečo dobré. Čo také, tu by sa našla, no? Môže byť. Ja si ďalej. Ešte! Kvôli songu z animácií zo mňa bude alkoholik. Paráda, let's go. DiCaprio, vieš. Teraz späť k songe. Keďže sme vymysleli tak ten dubbing, že je troška špecifický a niektoré slova nie sú úplne family friendly, tak sme dostali skvelý nápad. A to dabovať v neskorých nočných hodinách. Takže vtedy ma nikto neotrebuje, babka nedojde a nezmydlí ma. Ivo, Matúš, mohli by ste spraviť? Preťahnem ho, on zas mňa. To čo bolo? Čo si to povedal svojmu bratovi? Po nadabovaní, alebo povedzme, že po naspievaní tejto songy sme si povedali s Mixom, že my sme strašne kúkovali. Teraz vám tú songu celú pustím a vy mi v komentároch napíšete, čo si myslíte o našich výkonoch. A užite si zážitok dubbingový, alebo neviem aký ty kokos. Roll the clip, man! Vďaka vám, motýlom, v bruchu mojom som sa tak necítil, odkedy som bol len malinký soviačík. Tvaha skrytá je, v úsmeve zobák mi melie, sústrediť sa nevie. Sľúbil som si, že si nespomeniem na rozvod, pre vlastné zdravie si vravím len. Keď ho vidím, nebude to až tak ťažké, ja mu verím a nehlasom, čo vravia mi, že nie. Žiadna príprava, bude tu len on a ja dnes ho uvoľním. Bude to skvelé, keď ho dnes uvidím. Nestretneme sa? Tak dobre teda. Prešla nejaká doba, čo nemal pozornosť. Už sme OK? Povedať neviem. Snažím sa strániť jeho otázkam. Je to moc zložité, neznášam keď sú veci zložité. Prečo vždy skončím v situácii, ktoré sú tak komplikované? A teraz zase strácam v mojich myšlienkach. Myslím radšej na veci intívne. Keď ho vidím, tak mu spravím veci, ktoré má tak rád. Všetko zmení. Nie, nič nemeniť. Vedieme len súložiť. Sakra!
Máme to dobre zaredené. Funguje to ako to má. Udržme si to tak. Ak to dnes nevíde, umrem sám! Keď ho dnes uvidím. Robím niečo, čo neviem vziať späť. Kľud. Chcel by ma, keby bol voľný. Sme v pohode. Keď je tu len ako môj otrok, tak potom ja som tu ten príšerný. Celý môj život bol predpísaný. Sexík. Naučil ma možnosti voľby. Super. Môže si vybrať, či tu chce ostať, ale desí ma myšlienka na to, čo ak ho stratím. Už sa teším, ako sa na ňo pustím. Prinútim toho vtáka kričať. Rozhovor nezaškodí. Zostaňme pri tom, čo dáva zmysel. Ako on, fajčiaci mohol... Sakra, to je najhoršie. Ako čakanie na porážku. Na čo kecať, keď máš hubu plnú od semen? Zamysli sa. Pravím to s jazykom. Zaslúži si milovať. Pretiahnem ho, on zas mňa. Skorej to priznie. Už dlhšie čakať nemôžem. To áno. Dnes ho uvidím. Bude to nežné a drsné. Poteší sa, alebo to zoseriem zasa. Môže to byť vôbec vzťah, alebo som naivný, dnes ho uvoľním. Čokoľvek sa stane, keď ho dnes uvidím. OK guys, takže toto by bol nejaký ten update na dubbing, dúfam, že sa vám video páčilo, uvidíme sa pri dubbingu, pravdepodobne, a vidíme sa pri ďalšom videu, zatiaľ čaute, tu je ešte Vixtube, hej, práve teraz, keď robím toto video, tak mi došla správa, že Pavla ma nechce ako Stolasa, takže pravdepodobne ako Stolas asi nebudem, ale, ja sa tak ľahko nevzdám. Môžete ísť zmeniť názor ľudia, nechám to na vás. Choďte na jej kanál, napíšte jej niečo pekné pod videu, nech zmení názor možno a budú ďalšie SAS momenty Vixa Mixa. Držte im palce a verím vo vás. Vidíme sa na budúce. Čaute.